poslucháči, ja vás zdravím u nového videa. Dnes to bude video z World of Tanks 2. No takže natočil som to asi tak pred rokom, no ale páčilo sa mi a máme tu Vianoce v World of Tanks, takže ideme na to, hej, ideme na to. Takže ideme si to zhodnotiť, ja mám Bright Mirror Land, neviem, ideme si to asi toto pobrať, hej, collect resources, rýchlo, hej. No, teraz ma toto nezaujíma, teraz tu ideme stromček vylepšiť na level 2. Aké pekné, no. Tak sa toto snažia dozdobiť, tak, že by to bolo pekné. Ponoštičky si dáme, čo si tu dáme, neviem, tak nad tým nerozmýšľam, ale toto mám rád. Proste vyzdobujeme to tu hneď zo začiatku videa. My sme to už mali za sebou a mohli sme sa vrhnúť na hranie. Blesky, tresky, ešte si tu dáme installation, kde si ju vylepšíme trošku, dáme si tu také tieto baráčik, no dobre, výborne, wow. Tu máme 6 od Doga, tu máme nejakého typka, ktorý sa volá Benedikt, nepoznám ani nič, ale však dáme si tu nejaké veci, nie? No výborne, jak si nám to tu ozdobil. No, áno, chcem Scarfitem, no. Wow, darček. Čo tam je? No. Aha, no aké pekné. Jejda. Aspoň, že pekne vyzerá, no. Dobre, to by asi stačilo. Potom, keď sa na to bude baviť, tak si to Ináč, World of Tanks zúfali 45 dní prémia mi dali. To je úplne niečo neuveriteľné. Môžete si všimnúť, že som bez webky, lebo neviem prečo som bez webky. Dáme si tu 15, máme, vyzdvihujeme, no. Hodnotím to tak, že pred niekoľkými rokmi to bolo o mnohokrát lepšie. Tu mám takú vec, že tu si môžem World of Tanks 2.0 reward a že si môžeš vyskúmať nejaký zaujímavý tank až do 10. No a ja tu chcem Mousehen, hej, a Tačarente, čo nemá za mňa, že vôbec žiadny súvis so Mousehenom. A chcem si vyskúmať a už tu ich mám akože vystavených, hej, trošku, že mám tu už percent minus dole, takže preto selektneme later, chcem selektnúť. No dobre, proste hodnotím to tak, ako to vždycky je. Nejaké Benedikty, dobre, to ma nezaujíma. Winter Raid, to som raz hral a sa mi to ani nechce hrať. No dobre, poďme si dať, že ideme na to, zapíname betko. No ja neviem, akože strašne mi to tu hučí tá hra. No, toto mapu nemám rád, to ani pomaly nepoznám, ale asi sa mi zdá, že tu sa chodí do city. Tu stade z toho kopca strašne buchajú tu do nás. Aha, tu je onen týpek, tento tank sem, no uvidíme, akože. S vežou pomaly, no pomalšie jak on. Ej, ja si tu kto tu po mne streľa? To nie je ani možné. No, to tam ani nejdem, ne? Za dobrotu na žobrotu. Ešte nám toto vybuchne za chvíľu. Som to neupravil, tak by nám to tu vybuchlo. No dobre, nejak sa potrebujeme dostať na druhú stranu. Veľmi rýchlym spôsobom. Aj tu potrebujeme nejakým spôsobom ísť, ale... Som ho zablokoval. Ja neviem, či ja tu vôbec budem tu tak sa tu akože vytáčať, lebo ani nedáva zmysel, že by som sa tu takto vytáčal. No, aj svrbí ma ruka. Ináč, prajem vám pekné Vianoce, lebo ešte bude sa mi zdá jedno video možno, ale viac už asi nie do Vianoc a do konca roka tým pádom ešte budú 3 videá, takže 4 včetne tohto, takže máte sa mi na čo tešiť, Dúfam, že sa tešíte, keď ste si ešte nedali odber u mňa, tak ako teraz je celkom dosť dobrá príležitosť, aby ste zmeškali nejaké fajnové videá, ktoré mám pripravené do konca roka. To sú fakt akože veľké projekty, takže nezmeškajte, lebo ak už bude neskoro, tak už bude neskoro a potom už bude neskoro a už nebude potom dobré. Asi by som sa stiahol, lebo tunak... som nemyslel, že až do rieky by som sa stiahol, ale... Jaj. Dobre, teraz nevie o mne. Akože vie,
Už by bolo neskoro pre neho. Ale už je neskoro pre mňa. No čo. Aj. Dobre. Toto bolo, že akože trošku akože... OK. Akože prečo nie? Dobre, však akože ja utekám. No toto sa mi vôbec neľúbilo, prehrali sme už, takže OK. Je to celkom na nič, prvá hra akože celkom noob. No a my už ideme sústredene hrať na tejto mape, ktorú som hral, že možno raz za život. A to je presne teraz. Teraz by som tam mohol celkom akože urobiť nejakú akciu. Mohol by som tam niečo podniknúť. Ale dávajú mi možnosti, ale... Hasta la vista. No, teraz sa ma budú báť, pretože tu teraz prišiel akože Terminátor celkom. Pretože ja som taký Terminátor, že nie, hej, nehovor, že nie. Aj teraz som tam mohol, dať ho. Tu je tiež VKčko. Toto som mal teraz šťastie, že mi nič nestalo. Na tento tank, čo mám ja, VK 100.01, treba vedieť, že čo vlastne robíš, hej? Čo vlastne s tým toto robíš a že kde strieľaš, alebo vlastne čo si máš brániť, lebo ak nevieš na tento tank, že kde máš strieľať, tak proste ťa nezabijú. Ak takto stojí oproti tebe, tak musíš len do tej hornej tu veci, hej, musíš strieľať. Alebo do spodku, hej. Mal by som sa tu nevykrúcať už, ale niečo už konečne aj spraviť. Tak to sa tu bojí. Boja sa, lebo nevidím, že by takto tu vychádzal. Toto je na nič. Táto situácia aktuálna je, že úplne na nič. A tu je Renegade ze Fortniteu. Dobre, dávam SOS, pretože potrebujeme pomoc. A to fakt, že súrne. Lebo my potrebujeme tú podporu, že by nás tu mal kto podporiť, ale už ide dole SUčko, takže akože pôvodka, no vieš, jak... Ale bude to celkom v pierdoli, keď mi tu za chvíľu zomre onen. Toto dobre tu robia moji teammate ma podržia, ja v to pevne verím. Jakže ho nie je vidno? Tak toto. Tak a teraz som už postavený v takej formácii, že by ma nemali vedieť, ako zabiť. Idem do toho, more. Žije, more. On žije. Né. Yes! Ten delostrelectvo, my máme dobré delostrelectvo. Táto hra sa zapíše do dejín. Musí každý uznať, že táto hra to bola niečo legendary epic. No tomu ver, že ja si to tu uplajnem. A už máme to. To sa mi ľúbi. To bola dobrá hra. Ale viem, že tento typek to bol goated, on proste všetko dal. My sme tu dobrých ľudí, no. Ešte automaty, hej, neberme si príklady, ale môžete si toto zahrať. Dobre, pekné. Ešte tu ideme trošku porobiť tieto veci. No a počkaj, tu som mal tak kde výskum. No, tuto máme. Máme aj to lepšie dielo, máme všetko tu už kúpené okrem motora. Som si nekupoval, ale tak čo už. No a tu si dáme pár blueprintov, pretože to veľa stojí. Ten plagát. Dám, že ešte jeden a dosť. Musíme šetriť. Šetríme. Ukáž. Create fragments. Aha. No, už je to hneď lacnejšie a potom ešte si toľko zahráme. To bude ešte čo? To bude tu na ešte čo? Takže ja vám ďakujem, že ste si pozreli toto video. Nezabudnite dať like, nezabudnite dať odber a pekné Vianoce a pozerajte. Kto chce, kto nechce, tak nech nepozerá. No a
Bye. Pekné Vianoce samozrejme, pekné Vianoce a ďalšie video s webkou, hej.